Dobrý deň, vítame vás v našom štúdiu so slečnou Hankou Petrášovou. Čo vás motivovalo k tomu, aby ste robila vedúcu v tábore? Výlety. A boli ste už na nejakom výlete? Áno, z tohto tábora. A kde? V Marianke, v Karpatoch. Ale myslela som tento rok? Tento rok. Asi nikde. Ani v Karpatoch? Asi ani tam. Nie? Nie. A teraz som si všimla, že robíte tvorivé dielne. A akú úlohu ste mala vy? Robila som s deckami rámčeky na obrázku. A máte aj nejakého brata, sestru? Sestru. A už chodí do školy? Áno. A koľko má rokov? Neviem. 10. Tak to za pár rokov už môže robiť tiež vedúcu. No. Budem hádať, že je preto ako stvorená. Hádaš zle. Dobre, tak vám ďakujeme za príjemný rozhovor. Ja, ešte toto som chcela. Ako sa volá vaša skupinka? Trinity. A tak nám povedzte musíte nám povedať váš pokryt. Hupata, hupata. Takže vítame vás v našom skromnúčkom štúdiu so slečnou Alenkou a Hajzokovou. Poslúchajú vás deti? Hej, až na to, že žiadne nemám, tak hej. Tady sa no. Ale myslela som... Jaj? No, hej, dá sa povedať, že áno. A ako sa volá tá vaša skupinka? My sa voláme, že je Biela loď. No, tak to by nás zaujímal váš pokryt. No, my máme taký dlhší, takže... No, prosím. Mám povedať? Áno. My sme mali Liliputani, máme Bielu loď. Niečo? Všetko urobíme. Počkajte, ja idem hneď pre vašu pomocničku. Aha, môžete zavolať, áno, lebo sa veľmi hanbí. Prosím vás, posaďte sa. No? Povedz pokrik. No, povedzte nám. Ja. Počkajte, ja sa musím viacej prisunúť. No, tak naraz, ne? No, tak No. My sme mali Liliputani, máme Bielu loď. Ničoho sa nebojíme. A všetko urobíme. Tak toto bolo všetko zo zákulisia domčeka. Tešíme sa na vás opäť o rok. Ešte to nenatočaj. No, hovor. Ja poviem, že tak toto bolo všetko z našej relácie zákulisie z domčeka. A že oni tam, no potom vieš, zasa do mňa hodia tie ich blbosti. A že tešíme sa na vás opäť o rok. Teraz. Počkaj, ešte sa nedá. No môžeme. Počkaj. No, Maťo, ty Spiderman. No dole, všetci dole, čo sú hore dole. Čo? Maťo! A teraz ticho všetci, lebo nebude to počuť. A potom to trafte tak, aby to bolo jedno. A môžete to tak zatváriť. Dobre. No. Ako sa voláš? Jakub Ručený. Dobre. Môžeme. Hlásime sa vám opäť s pánom Rucelom. Takže... Páčilo sa vám tu nejaké dievča? Ne! Vypadol mu text. Nova. Potom to len natočené. No. Môžeme. A hlásime sa vám opäť s pánom Rucelom. To je opäť s pánom Rucelom, to predtým tam není. Dobre, no toto je dlhé. To je jediný rozhovor, ktorý natáčame na 3-krát, no. Počkaj. No dobre. Môžeš. Počkaj, ale kam sme sa
Kam mám povedať? Žena, tak teraz sme sa presunuli do štúdia. Jaké štúdie? No, môžeme? A máš nejaké otázky vymyslené? Čo? Otázky. Čo ti napadne? Že poslúchajú vás deti a také blbosti. Takže musíme byť slušní. No, dobre. No, môžeme začať? No. Pán moderátor? Tak ideme. Fialová. A teraz to je lepšie. No, Janka, ty chod tam si sadnúť. Teraz ideš ty, ja som už bola. Ja nejdem, Ideš? ja nejdem. Janka, nebuď trapná. Ty to natočíš, že sa zabijem. Ja chcem čokoládový. Ako sa mračíme počas natáčania, ukáž. Presne. No, dobre, ideme. No. Dobre. No, môžeme. Takže teda... Ticho, počkajte, tiško.